Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takúto vianočnú guľu. Táto guľa je už v poradí tretia a od ostatných, ktoré som robila, sa líši oblúčikmi. Predtým, tej prvej sme robili oblúčiky len hore, teda potom v nasledujúcej som robila hore aj dole a teraz ich robíme striedavo, hore a dole. Na vianočnú guľu budete potrebovať bavlnenú priadzu. Používam bavlnenú priadzu Monika. V 100 gramoch je 550 metrov. Potom potrebujeme háčik. Používam háčik číslo 2. Potom potrebujeme ihlu, nožnice a potrebujeme ešte plastovú guľu, ktorú mám dvojdielnu a môžem ju takto zložiť spolu. Môžete použiť aj guľu, ktorá je celistvá a priemer tejto guľe je 8 cm. Vianočná guľa sa háčkuje po častiach, najskôr si uháčkujeme strednú časť guľe, takže urobíme si začiatočné očko, teraz urobíme 5 reťazkových očiek a do štvrtého očka od háčika spravíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Urobíme si jedno reťazkové očko a vlastne urobíme taký prvý kruh. Najskôr si ale uháčkujeme len polovicu kruhu. Urobíme tam pod tento dvakrát nahodený dlhý stĺpik urobíme 8 krátkych stĺpikov, čiže mám 2 a ešte 6. Teraz do tohto prvého očka od začiatku uháčkujeme jedno pevné oko. Teraz, aby som docielila to, že chcem mať oblúčiky aj hore, aj dole, tak teraz urobíme 7 reťazkových očiek. Otočím prácu a pripojím pod prvé očko pevným okom. Túto reťazku do 7 reťazkových očiek pripojím pod prvý krátky stĺpik vlastne, ale z opačnej strany. Teraz urobím jedno reťazkové očko, znovu otočím a teraz pod tento oblúčik háčkujeme 12 krátkych stĺpikov. Tak mám 12 krátkych stĺpikov. Ešte raz to pripojím do toho očka, do toho prvého reťazkového očka a to pevným okom. A ďalej budem pokračovať tým, že budem háčkovať pod ďalší tento. To sú už vlastne 4 reťazkové očka, tak po tieto očka vlastne háčkujeme znovu 8 krátkych stĺpikov. Teraz ten kruh, ktorý nám tu vlastne vznikol, obyčajne sme spájali tak, že sme spájali teda do prvého očka krátkeho stĺpika.
Teraz to takto robiť nebudeme, pretože by ten oblúčik trošku tak odstával na bok, tak urobíme pevné očko, ale pod tento oblúčik. No a vytvorí sa nám takýto element, takýto malý segment. Tak a teraz urobíme znovu 5 reťazkových očiek. Znovu dvakrát nahodený dlhý stĺpik a do 4. očka od háčika urobíme dvakrát teda nahodený dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a teraz háčkujeme, už ako sme boli zvyknutí, čiže háčkujeme 8 krátkych stĺpikov pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Teraz do tohto očka prvého za 2 nitky urobím pevné oko. Otočím prácu, túto vrchnú niť mám hore a presuniem sa pod vlastne 4 reťazkové očka a urobím znovu 8 krátkych stĺpikov. Tak, mám 8. A teraz tieto krátke stĺpiky do kruhu spojím pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika. Čiže ten druhý kruh budem vlastne robiť, ako som bola zvyknutá. A ten prvý kruh musíme najskôr robiť do polovice, urobiť teda oblúčik, teda urobiť reťazkové očka na oblúčik. A potom sa znovu akože vrátiť a dorobiť ten kruh. Takže teraz vlastne, aby som dosiahla to, že budem mať teraz na opačnej strane ten oblúčik, urobím si zase 7 reťazkových očiek. Tieto pripojím ale z opačnej strany. Pripojím, tak, to sa snažím, aby som mala tú rubovú stranu na rubovej strane a pripojím ich pevným okom medzi kruhy. Áno, tieto reťazkové očka. Ešte raz, aby sa mi to neprevrátilo. Pripojím to pevným očkom. Prvé sa tak trošku obracajú, ale potom to už pôjde dobre. Robím si jedno reťazkové očko, otočím prácu. A teraz háčkujem pod oblúčik, vlastne pod ten reťazkový priestor, háčkujem 12 krátkych stĺpikov. Tak, no a teraz tento oblúčik pripojím do pevného očka predchádzajúceho, teda pevného očka druhého kruhu už vlastne. Takto. No a teraz vidíte, že som docelila, že tuto mám oblúčik z jednej strany a tu mám z druhej strany. Tak ešte si to zopakujeme, takže prvý kúsok budeme robiť takto, no? Čiže urobíme si 5 reťazkových očiek, nahodíme dvakrát na dvakrát nahodený dlhý stĺpik a do 4. očka alebo druhého od spodu ideme háčkovať dvakrát nahodený dlhý stĺpik.
Robíme jedno reťazkové očko a pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik uháčkujeme 8 krátkych stĺpikov. Teraz urobíme pevné oko pod prvé vlastne reťazkové očko, ale za dve nitky. Tak, no a teraz urobíme 7 reťazkových očiek. Otočíme prácu a pripojíme ich pod prvý krátky stĺpik. Alebo posledný z tejto strany opačnej. Urobíme jedno reťazkové očko, znovu otočíme prácu a pod ten reťazkový priestor háčkujeme 12 krátkych stĺpikov. Tak, tento oblúčik pripojíme pevným okom medzi kruhy. No, a teraz už vidíte, že sa to neotáča nejako veľmi. Teraz háčkujeme rovno 8 krátkych stĺpikov pod reťazku zo 4 reťazkových očiek. Teraz robíme pevné očko pod oblúčik, nie do prvého očka krátkeho stĺpika. A háčkujeme 5 reťazkových očiek. Znovu dvakrát nahodený dlhý stĺpik do štvrtého očka od háčika. Jedno reťazkové očko. A teraz háčkujeme 8 krátkych stĺpikov pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Tak, a teraz robíme pevné očko do prvého očka, reťazkového očka. Sa to vyšmykuje niekedy. Tak, a teraz túto niť máme hore, otočíme prácu vlastne proti smeru hodinových ručičiek a pod tento reťazkový priestor háčkujeme 8 krátkych stĺpikov. No, teraz v tomto druhom kúsku vlastne, hej, tak v tom druhom kruhu vlastne robíme to, že sme urobili pevné očko do očka krátkeho stĺpika. Teraz až dáme 7 reťazkových očiek a pripojíme ich z opačnej strany. Tak, áno, mám všetko na opačnej strane a pripojíme ich pevným okom medzi kruhy.
Tak, teraz urobím jedno reťazkové očko a otočím prácu. No a pod oblúčik hačkujem 12 krátkych stĺpikov. Tak a spojím ich do očka, pevného očka na kruhu. No, takže už mám vlastne štvrtý takýto kruh s oblúčikom. Spolu budeme mať 14 takýchto kruhov, čiže vlastne sa strieda sa tento prvý tento element alebo kúsok s týmto. Áno. Čiže pozrite si teda video od začiatku a myslím, že prídete na to, ako to budete robiť. Takže uhačkovala som 14 takýchto častí a spojím ich pevným okom do pevného oka na kruhu. Dobre, zatiahnem, urobím jedno reťazkové očko a odstrihnem prácu. Teda priacu. Tak, no a čiže takto to mám hotové. Vyzerá to veľmi dobre. Určite by to bolo pekné ako náramok alebo náhrdelník. Takže tá stredná časť je hotová. Urobíme si ešte ďalšie, teda hornú a dolnú časť gule. No a ešte chcem povedať, že ak by ste mali inú veľkosť gule, napríklad 6 cm, tak bude treba urobiť toľko kúskov. Musí vždy byť párny počet kúskov, aby ste mohli, aby vám pekne vychádzal ten vzor. Vrchná a spodná časť gule sa hačkuje rovnako, a to tak, že sa urobí jedno začiatočné očko, 8 reťazkových očiek, a ktoré spojíme pevným okom do prvého očka na začiatku. Urobíme si jedno reťazkové očko a teraz zahačkujeme zostavu jeden krátky stĺpik, 6 reťazkových očiek. No a znovu jeden krátky stĺpik, 6 reťazkových očiek. Toto opakujeme 13 krát, pretože spolu máme vlastne 14 kruhov alebo 14 kúskov v strednej časti a 13 krát, teda spolu 13 krát, a to 14. opakovanie bude trošku ináč. 14. opakovanie budeme robiť takto, že urobíme 3 reťazkové očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik a ten budeme robiť do prvého očka krátkeho stĺpika tohto riadku. Tak a vlastne sme v strede reťazkového priestoru a teraz urobíme 12 reťazkových očiek. A tie budeme spájať vlastne s tou strednou časťou a budeme to spájať najskôr cez oblúčik a potom cez kruh. Na oblúčiku budeme, keďže má oblúčik 12 krátkych stĺpikov, tak háčik vedieme do 6. očka spredu a pripojíme túto reťazku pevným okom. Urobím si 12 reťazkových očiek. A pripojím ich, teda teraz naspäť sa vrátim k tej hornej časti a do reťazkového priestoru. Takže budem to mať tú spodnú časť, teda rubovú časť budem mať otočenú k sebe a budeme viesť háčik pod
reťazkový priestor vlastne zo spodu, robím tam pevné oko. Robím 12 reťazkových očiek. A teraz ich pripojím ku kruhu. A kruh, keďže mal 8 krátkych stĺpikov, tak asi tak do 4. alebo 5. očka. Približne do stredu, proste všetko vediem do stredu. Tak a teraz zase urobím 12 reťazkových očiek. A zase sa vrátim k tej vrchnej časti a pôjdem zase do ďalšieho, do nasledujúceho priestoru reťazkového a urobím tam pevné oko. Čiže keď si všimneme, keď to takto otočíme, tak vidíme, že z oblúčika alebo z kruhu vychádza dvojica. Vlastne reťazok, ktoré majú po 12 reťazkových očiek a vytvárajú tvar písmena V. Takže takto pokračujte až na koniec. Poslednú reťazku spojíme do očka, kde sme začínali, a tam urobíme pevné oko. No a ešte jedno reťazkové očko, vytiahneme priadzu. A zatiahneme. Tak, čiže zatiaľ máme takéto niečo. Áno, ktoré vlastne patrí na vrchnú časť gule. Tam, kde je to závesné očko. Spodnú časť gule budeme robiť rovnako, čiže urobíme si začiatočné očko, 8 reťazkových očiek, spojíme ich spolu do prvého očka pevným okom, urobíme reťazkové očko a znovu hačkujeme 13 krát zo stavu. 1 krátky stĺpik, 6 reťazkových očiek. 14. opakovanie urobíme tak, že urobíme 3 reťazkové očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik do očka krátkeho stĺpika na začiatku riadku. Takže to máme hotové. Urobíme znovu 12 reťazkových očiek. A budeme ich pripájať zase striedavo k oblúčiku alebo k kruhu. Takže do stredu, takže asi tak do 6. očka. Tam na začiatku je reťazkové očko, to nepočítame. A urobíme 12 reťazkových očiek. 12 a znovu to pripojíme k tomu z tej spodnej časti. Zase to máme otočené tak, aby sme videli na tú rubovú stranu. Zo spodu tam vlastne vkladáme háčik, urobíme do reťazkového priestoru pevné oko. Tak a teraz musíme to otočiť tak, aby sme išli do nasledujúceho, ale vľavo do kruhu, takže tak, aby nám to všetko pekne bolo na lícnej strane. A teraz spredu vlastne tu máme 8 krátkych stĺpikov do 4. asi takto, hej, do stredu tohto kruhu urobíme pevné oko. Čiže
vlastne a zase urobíme 12 reťazkových očiek. Takže a pripojíme ich zase k tej spodnej časti a zo spodu. Takže keď to pozrieme, tak tie reťazky teraz máme takto správne na tej lícnej strane. Ešte urobte takých koľko ešte 6 reťazok a 6 takýchto kruhov pospájajte. Treba 6 kruhov nechať voľných bez spájania. Nechala som 6 kruhov s oblúčikmi nespojených. Teraz navlečieme túto uhačkovanú časť na plastovú guľu a tak, že to závesné očko smeruje do stredu už tej spojenej časti. Takto. Teraz ešte toto. Tak. No a dokončíme spájanie na tej plastovej guli, takže mám tam 12 ešte reťazkových očiek, ktoré zase spojím s oblúčikom alebo potom s to vrchnou, teraz reťazkovým priestorom. Čiže najskôr tu mám oblúčik, takže s oblúčikom. No a urobím 12 reťazkových očiek. Teraz sa tu bude viac šmýkať na tom. A spojím to s hornou časťou. Áno, teda vlastne to je spodná časť. Tuto treba poriadne popriťahovať, aby nám nevznikli ďalšie očka reťazkové. Čiže vlastne ja dokončím to spájanie na tejto plastovej guli. No. A ukončím to vlastne zase do toho istého očka, poslednú reťazku, 12 reťazkových očiek, kde som vychádzala. Čiže poslednú reťazku spojíme do toho očka, z ktorého sme vychádzali a pevným okom. Urobíme jedno reťazkové očko, vytiahneme priacu, vytiahneme niť, odstrihneme a guľa je hotová. Tento koniec nite potom vpletieme do týchto očiek dovnútra. Vianočná guľa je hotová, bude sa krásne vynímať na vianočnom stromčeku. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ďakujem za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak sa vám videonávod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak by ste chceli PDF návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.